Počujete? Deti, prišli sme k vám. A ktože to k vám z diaľky letí? Pekne ležte a zatvorte očká. Už? Ešte chvíľu počkám. A teraz počúvajte, prichádza k vám rozprávočka. Za velikánskou lúkou, hlbokou riekou, pri vysokej hore je les a tam stojí chalúbka. Nie však obyčajná. Je to chalúbka, ktorej býva prefíkaná Ježibabka. A čo tam robí? V chalúbke na kraji hory Ježibabka kašu varí, kašu sladkú ako med. Bude ju mať na obed. Kašu sladkú ako med. Bude ju mať na obed. Vôňu sladkej kaše je cítiť široko ďaleko. Veru, vonia výborne. To preto, lebo Ježibabka do nej pridáva voňavé bylinky, ktoré menia kašu na čarovnú. Robí nad ňou čári mári, čarovanie sa jej darí. Hodí tam byliniek pár, vyčarí si krásnu tvár. Hodí tam byliniek pár, vyčarí si krásnu tvár. Áno, presne tak. Ježibabka sa chce páčiť mladému poľovníkovi, ktorý býva v horárni neďaleko v lese. Stretli sa raz na chodníčku, keď zbierali huby. Poľovník sa Ježibabke veľmi zapáčil, lenže Ježibabky majú veľký nos a s takým by sa mu určite nezapáčila, preto musí zjesť čarovnú kašu, aby sa premenila na krásnu mladú dievčinu. Keď zje plnú misku kaše, veľký nos jej zmizne a stane sa takou krásnou, že sa sama v zrkadle nespozná. Kúzlo však trvá iba počas noci. Ježibabka prefíkaná bude pekná až do rána. Zájde k poľovníkovi, nech je do nej zbláznený. Zájde k poľovníkovi, nech je do nej zbláznený. Veru, naša Ježibabka je veľmi prefíkaná. Takúto kašu si varí každý deň, keď chodieva k poľovníkovi na návštevu. On ani netuší, že krásna dievčina, do ktorej sa zaľúbil, je škaredá Ježibabka. Bavia sa spolu celú noc. No nie zvil s peknou tvárou, ale so škaredou babou. Po celú noc sa smeje, on to zatiaľ však nevie. Po celú noc sa smeje, on to zatiaľ však nevie. Spievajú, tancujú, hodujú, dobre im je spolu. No nad ránom sa musí Ježibabka s poľovníkom rozlúčiť. A to ešte skôr, ako vyjde slniečko. Oj, to by bola pohroma, keby to nestihla, pretože poľovník nevie, že keď ráno začne svitať, ukáže sa pravda skrytá. Kúzlo stratí svoju moc,
narastie jej veľký nos. Kúzlo stratí svoju moc, narastie jej veľký nos. Tak je to. Ježibabka poľovníka klame. No my všetci dobre vieme, že klamať sa nemá. Ale ježibabky sú také. Nedajú si povedať. Stále niečo vymýšľajú, varia, čarujú. Našťastie v rozprávkach vždy všetko dobre skončí. Budeme všetci držať palce poľovníkovi, aby čo najskôr odhalil ježibabkine čary. A čo bude potom s ježibabkou? Tá sa asi nikdy nezmení. Bude naďalej vymýšľať a čarovať, druhým hlavy motať. A my si o nej budeme pesničku spievať. V chalúbke na kraji hory ježibabka kašu varí, kašu sladkú ako med. Oklame ňou všetkých hneď. Kašu sladkú ako med, oklame ňou všetkých hneď.